Ak je dobrý, tak sa aj spotíte. Tak ročník. Sa aj spotíte. Naši diváci už vedia. My sa to vďaka vám dozvieme, lebo tu v štúdiu len ja a samozrejme Peter. Koho si vyberiete na prvú otázku? Marian Čekovský. Fú. Mňa poznajú v Čechách. Aj. Aj už. Čo, za mňa ti môžem povedať, že aj na Kysuciach. Takto, mňa poznajú na Ukrajine. Mm. OK, dobre. Mňa poznajú už aj v Rakúsku, tam býva veľa Slovákov. Áno. No tak počkať. Kvôli Jožkovi, Vajdovi, to sme tu už hovorili. To už sme tu mali, ale to sa oplatí to povedať ešte raz. Roger Federer kúpil televízor, aby ho mohol sledovať v inkognite. Tak dúfajme, že pozerá aj teraz. Hello. Áno. Ahoj, Rojo. Rojo Ferrero. Marian, poď.